Jedná sa konkrétne o jednu rafinériu v Tralupoch. Litvinov doteraz ide na ruskú ropu, Pardubická ide doteraz na ruskú ropu. Veľmi krátko poviem ešte o ďalších krajinách, aby sme hovorili o Strednej Európe. Eneráci majú takisto problém, oni vybudovali v podstate najmodernejšiu rafinériu v tom bývalom LVHP v Vojne, ale ona leží na ropovode Družba, je zásobovaná z Ruska, je dneska v rukách Totalu francúzského na 100%, ale je 100% závislá na ruskej rope. Na Slovensku je situácia ešte horšia. Nemci majú zase jednu určitú výhodu, že majú Rostok a majú terminál, kde môžu priviesť aj inú ropu, ale aj tak iba teoreticky, lebo ten terminál je malý a tá rúra z Rostoku do Vojny je tiež malá. No ale Slovensko nemá vôbec more. Máme síce teoretický prístup cez tú Adriu, ale to je teoretický prístup. To slúži pre havarijné kontrakty, keby proste tá ropa z toho východu do Družbov nemohla pritekať z určitých dôvodov, no tak sa dá technicky dopraviť, ale za takú cenu, že tá rafinéria je nekonkurencieschopná. A za veľmi krátku dobu sa to proste na trhu prejaví a tá rafinéria prestane proste zvládať ten konkurenčný